Vítajte vo veľmi krátkom videu, ktoré vám poviem, ako jednoducho si spravíte upgrade v Global Premiers. Otázka je vždy na začiatku, či to treba spraviť, či sa to uplatí. Tak odpovede sú veľmi jednoduché, nie je to nutné, nie je to treba spraviť. Ale už keď ste v tomto biznise v úplných začiatku, naozaj ešte nám zostáva vyše 54 dní na to, aby sa to jednoducho aby to celé explodovalo. Naozaj začína to explodovať, pretože prvé 2 dni sa to jednoducho rástlo možno 100 členov za deň, 150 a zrazu to vstúplo na 1500. Teraz to ide ešte rýchlejšie, takže máte možnosť byť to na začiatku toho celého a získať čo najviac. Čiže keď si zabezpečíte tú pozíciu nákupom, tak toto, čo tu vlastne sa pribúdajú ľudia, u mňa po pár, dá sa povedať, po 3 minútach, 5 členovia, ide to rýchlo a časť z toho bude vo vašej sieti, čiže čím skôr sa zaregistrujete, čím skôr si spravíte ten upgrade, tým lepšie pre vás a budete vyššie. Dokonca tí z vás, ktorí vytvoríte nejakú sieť, naozaj ľudia tu budú môcť zarábať 5, 10 až $20 denne bez akejkoľvek investície, ale samozrejme, že zo začiatku to asi nebude taká suma. Uvidíme, ako to celé pôjde, ale jednoducho sa to oplatí mať k dispozícii a vlastne získate ešte aj za to, že si vytvoríte nejakú reklamu na nejaký iný projekt, ktorému sa venujete a budú ho vidieť ľudia, ktorí budú v tomto projekte. Vlastne z čoho budete zarábať zdarma, aby ste to pochopili, a budú členovia, ktorí budú jednoducho klikať na tie reklamy a budú členovia, ktorí skôr budú si zadávať tie reklamy. Čiže vy prakticky vždy, keď kliknete na reklamu niekoho, tak zarobíte 2 centy. Keď to bude niekoľko, neviem, reklam denne, niekoľko môžete zarobiť $2, $5, $10, podľa toho, koľko času na to budete mať, bude to len ale na vás. Dôležitý fakt je ten, že vždy si zarobíte na to mesačné členstvo vzhľadom na tie reklamy. Budete sledovať webové stránky, budete môcť sledovať videá, budete môcť niečo zdieľať a tak ďalej. Čiže bude sa tam dať pekne zarábať u každého človeka. Je to pre každého, aj toho, kto nevie tvoriť týmy, aj pre toho, kto nechce investovať, nemôže investovať, ale je to aj pre tých, ktorí chcú investovať alebo respektíve niečo si zakúpiť, tak môžu si niečo zakúpiť, neinvestovať a samozrejme aj pre tých, ktorí chcú tvoriť týmy. Keď sa rozhodnete tvoriť tým a vytvoríte naozaj pekný tým, tak v tom prípade vás to posunie vyššie v tej celosvetovej štruktúre a vždy pod samozrejme sponzora najvyššie. Takže ja myslím, že som celku dosť vysoko, pretože som sa registroval vlastne keď to bolo možno jeden deň spustené a pribudol naozaj jeden človek za 5 hodín. Ja som sa vtedy pridal, hneď som si to zakúpil, čiže prakticky keď by vás to posunulo najvyššie ako sa dá, tak by ste boli asi určite najvyššie ako sa dá. Takže poďme na ten upgrade, veľmi jednoducho. Klikneme na upgrade now pri tomto free member, to si tam všimnite, you are free member, tu je upgrade now, na to kliknete. Prejdete nižšie a vyberiete si, že marketer, samozrejme, môžete si vybrať aj väčšie balíčky, ale vyberte si ten najnižší zatiaľ, keď chcete, kto chce viac investovať, kto chce viac propagovať, dávať reklamy, môžete aj za $100, za 200, za 500, ako je to na vás. Možnosti platby sú cez kryptomeny, cez platobnú kartu dokonca, alebo Payer Perfect Money. Keď si vyberete vlastne platobnú kartu, kliknete na Pay Now, kliknete na OK, sa vám tu vyhodí takéto niečo. Vás to presmeruje hneď na možnosť platby kartou, že vidíte, že vypíšete nejaké údaje,
môžete si to zaplatiť. Keď kliknete na Continue, tak pravdepodobne potom zadáte vlastne údaje z karty. Vidím, že berie Mastercard a Visa, takže to je pre tých, ktorí sú zaplatiť platobnou kartou, treba rátať s takým menším poplatkom. Nie je to teda za $30, ale za 31,80. No, nie je to nič hrozné. Keď máte kryptomeny, tak je to veľká výhoda, že môžete sa takto pridať. No a prejdeme do Coin Payments. Kto chce platiť kryptomenami, odporúčam vybrať si Coin Payments. Vyberete, samozrejme, kliknete na Pay Now, kliknete na OK. Presmeruje vás to na Coin Payments webovú stránku. Veľmi jednoducho zadáte si meno, priezvisko, e-mail, vyberete si, s čím chcete vlastne zaplatiť. Vidíte, máte tu viacero možností, Tether, Tron, dokonca aj PayPal tu je, vidím, USD, ale to je niečo iné asi, ako PayPal, Bitcoiny, BNB, čokoľvek, čo chcete, si vyberete. Ja to zadám, a to zadám tak. Akože, nebudem to samozrejme platiť, lebo už to mám zakúpené. Čiže dám, a vidíte, aj cez ten Tether je to trošku viac, čiže je to niekde presne 30. Kliknete na Complete Checkout. Som si vybral teda USDT cez Tron, TRC20 sieť a vidíte, takto jednoducho sa vám vyhodí QR kód alebo tá adresa a potom samozrejme aj suma, ktorú treba zaplatiť. Presná suma, čiže treba poslať v tomto prípade presnú sumu toho USDT a na túto adresu. Čiže z akýkoľvek peňaženky, ktorú máte, úplne bez problémov, nemusíte byť súčasťou Coin Payments, samozrejme. Takže to je asi tak všetko ohľadne tejto veci. Verím tomu, že to zvládnete a že pôjdete do toho naplno rovnako ako ja, pretože to vyzerá naozaj veľmi, veľmi dobre. A naozaj to veľmi, veľmi rastie a bolo by škoda, keby to nevyužijete, ten rast. Ešte predsa len ku koncu spomeniem, aby som nezabudol, ešte tu aj táto oranžová toto oranžové políčko, kde máte Upgrade Now, čiže nie je to len tu, aby ste to našli, ale je to aj v tomto oranžovom a dôležitá informácia pre všetkých, veľmi, veľmi dôležitá. Začíname od 1.7.2024, takže aj tie reklamy, ktoré máme v Traffic Ads, tie sú také testovacie a všetko vlastne príde, tie reklamy sa začnú ukazovať po 1.7.2024, až potom to začne vlastne fungovať tak, ako má. Vidíte, členovia rastú, takže je to fajn, ide to super. Takže ešte raz, naposledy, držím vám palce pre správne rozhodnutie. Majte sa krásne.